V úvode oslav Sviatku práce najskôr šalianske iskričky zložili slávnostný pionierský sľub. Buď pripravený! No a potom sa už na tribúne súdruhom a súdružkám prihovorili Gustav Husák, Miloš Jakeš a predseda miestneho národného výboru, ktorý zhodnotil plnenie plánu mesta za rok 1988. Plnený na 100%! Púšťali sme holubicu mieru, balóniky sme poslali pre pionierov Čínskej ľudovej republike. Príhovory sprevádzali potlesk a nadšenie. Nechybali ani zástupcovia zo Sovietskeho zväzu. Prišiel Michail Gorbačov a prvá žena vo vesmíre Valentína Tereškovová. S Novým godom vše bude большее. Fantastické je to bylo. Najvyšších komunistických predstaviteľov prišli pozdraviť aj členovia jednotného roľníckeho družstva. Z prívode nechybal ani pracujúci ľud. Heslá My chceme mier alebo Nech žije komunistická strana Československa sa ozývali celým námestím. Nie každému sa však pozdával tento režim na poriadok, preto musela dohliadať aj verejná bezpečnosť. Zbor národnej bezpečnosti to má úplne pod kontrolou. Niektorí ľudia na tieto časy spomínajú s nostalgiou, iní by najradšej zabudli. Bolo to dobre, že sa stretli ľudia. Máme keci. A tento život je krajší. Zo šale pre televíziu Joj Diana Pavlisová.